Čaute, práve sa nachádzame v Andalúzii a v prvom rade by som chcel poďakovať Firo Tours, vďaka ktorým tu sme. No a dneska sa stala taká vec, že nespal som konečne v aute, nespal som v stane, ale spali sme v hoteli. Po ranej rozcvičke sa dáme do auta a presúvame sa kam? Presúvame sa do Granady, do Alhambry. Práve sa nachádzame na údajne najkrajšom architektonickom mieste v celom Španielsku. Je to chrámový komplex Alhambra. Pozostáva z mešťanských domov, ale aj z kráľovských domov. Je to celá opevnená pevnosť. Väčšina sa postavala už v 13. až 14. storočí. Čakáme, kým slnko zíde nižšie, ochladí sa a pôjdeme sa prejsť na vyhliadku, odkiaľ je veľmi pekný výhľad na toto miesto. Práve sa nachádzame na hraniciach s Gibraltárom, ktorý je hneď tuto na konci pláže. Zaujímavé na tejto krajine je to, že na rozlohe 6 km štvorcových žije viac ako 20 000 obyvateľov, čo ju radí medzi najhustejšie obývané krajiny na celom svete. A ideme práve tam hore, do toho kopcu porobiť zlé miestnym opičkám. Vítaj v Anglicku. Tu všade double decker, ale ja som sa napráva. Ako u nás. Okamžite ako prejdete cez hranicu s Gibraltárom, dostanete sa na hlavnú cestu, ktorú križuje letecká dráha. Čiže keď pristáva lietadlo, zatiahnú sa rampy a musíte čakať na semaforoch, kým lietadlo prejde. Dobre teda, opice sme našli hneď na začiatku, tak začíname zakrmovať. Čo si nervózna? Keďže táto hora má skvelú strategickú pozíciu, tak celá je prerytá obrovským množstvom tunelov a vojenských skríž. Poslednou zastávkou nášho výletu je mestečko Ronda, ktoré je zaujímavé tým, že sa nachádza na oboch stranách takého obrovského kaňonu a momentálne sa nachádzame na moste, ktorý tieto dve časti mestečka spája. To je z nášho tripu po Andalúzii všetko. Verím, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať odber na tento kanál a nejaký koment pod video. A vidíme sa znova pri ďalšom novom videu.